Zvýšenie DPH o 2%, progresívna 35% sadzba tretej dane z príjmov fyzických osôb, a kedy sa naposledy zvýšila a premenila z rovnej dane, zrušenie rodičovských dôchodkov a tak ďalej. Čo všetko sa dá vyskladať z balíka viac ako 100 konsolidačných opatrení, ktoré v stredu 4. októbra predstavil úradnícky kabinet premiéra Odora? Už včera sme v krátkosti reagovali na spoločný menovateľ potenciálnych negatívnych dopadov tohto celkovo skutočne kvalitne prepracovaného návrhu. Je to v zásade ako veľmi dobre spracované a na slovenské pomery je to odvážny materiál a treba povedať, že to je vďaka úradníckej vláde, ktorá si môže dovoliť nejakú nezávislosť v tom, že dokáže povedať, poďme zrušiť rodičovský dôchodok en bloc. Z tohto pohľadu je to dobré, ale problematická je otázka zvyšovania daní. Fascinujúce je, že v tom istom dokumente je uvedené, že Česká republika má najvyššiu sadzbu zdanenia 23%, no ale my budeme mať 35, čo je aj tak nižšie ako v Poľsku, kde je najvyššia sadzba 36, ale ako prosím, kde sme, hej? Ja chcem, aby kvalitný ľudský kapitál, vysoko postavený manažment nekončil v Česku, ja chcem, aby končil na Slovensku. Dnes je priestor na dlhšiu debatu s Radovanom Ďuranom o tom, čo všetko môžu jednotlivé kroky z receptoára v rukách budúcej vlády znamenať, čo sú najväčšie pozitíva, negatíva a s čím treba rátať. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Ministerstvo financií v stredu predstavilo návrh na ozdravenie verejných financií. Nevyhnutne ho potrebujeme. No a teraz, prezentovali ho s komentárom, že na príjmovej strane sa odporúča zvyšovanie nepriamých daní, najmä spotrebných, majetkových a tzv. Zelených daní. Sústredí sa aj na riešenie budúceho demografického tlaku prostredníctvom reforiem, ktoré by mohli podporiť zamestnanosť a zvýšiť potenciál ekonomiky. No a tu tá najviac pozitívna časť ešte hovoria, že konsolidačný mix s najmenej negatívnym vplyvom na ekonomiku, podčiarkujem, k tomu sa dostaneme, by mal pozostávať primárne zo zníženia prevádzkových výdavkov a zamestnanosti vo verejnej správe. Takisto v stredajšej relácii k veci minister financií Horvát hovorí, snažili sme sa ich nastaviť tak, aby škodili čo najmenej ekonomike. No a nemalo by to znieť s pozitívnym vplyvom na ekonomiku? Skúsme začať takto. Daj len krátku reakciu. My si dnes požičiavame každé 6 euro na naše výdavky. To inak znamená, že tie vládne výdavky, oni zvyšujú ekonomický rast a pomáhajú zamestnávať. My ako keby sme verejnými peniazmi umelo vytvárali pracovné miesta, tí ľudia spotrebovávali tie peniaze na trhu a potom z toho platili DPHčku, ale vytvárajú nejaký dopyt. Takže ak chceme sa dostať na udržateľné verejné financie, tak túto umelinu v HDP aj v zamestnanosti aj v spotrebe tých ľudí, tak ju musíme znížiť. Takže ten ekonomický rast sa nedá dosiahnuť tým, že konsolidujeme verejné financie a to vlastne je jedno, že či sa zvyšujú dane alebo znižujú výdavky, ono to musí viesť k poklesu ekonomickej výkonnosti v horizonte jedného roka. Mm-hmm. Však to tam nakoniec oni presne spomínajú, hej, že počet zamestnancov verejnej správy naozaj radikálne osekať, čo rozhodne nie sú nejaké verejnosťou pozitívne príjmané opatrenia, vždy je to vnímané negatívne. Takže to tu treba pripomenúť. No, na margo tohto, často mi ľudia vyčítajú, že niekedy viem byť príliš nátlaková, ale tuto to predsa len skúsim, lebo si myslím, že to je na mieste. Prosím ťa, zopakuj ten tvoj vydarený výrok, ktorý si použil v našom jednom z posledných podcastov a ten tak naozaj veľmi dobre, podľa mňa až metaforicky definuje takú tú klamlivú retoriku politikov, ktorou sa chcú zavďačiť. Ten výrok vznikol kvôli tomu, že častokrát dostávam od novinárov otázku, ako znižovať výdavky tak, aby to ľudia nepocítili, alebo čo najmenej pocítili. Tak mne sa vždycky postavia vlasy dubkom. Aj teraz ti tak stoja. Politici chcú zvyšovať dávky a výdavky štátu tak, aby to pocítili ľudia. Doslova hovoria,
podelíme sa s ľuďmi o hospodársky rást alebo podelíme sa o hento. Sociálny balíček, takže politici chcú, aby to ľudia pocítili, ale keď sa majú znižovať výdavky, tak máme také nejaké očakávanie, že aby to ľudia nepocítili, ale to nejde. To je proste zákon zachovania energie. Keď som dal a beriem, tak proste niekde to musí chýbať. To vlastne je fyzika. Áno, fyzika, áno. Dobre, no tu treba dodať, že aj minister financií priznáva, že nie je možné konsolidovať verejné financie bez toho, aby to niektoré skupiny obyvateľstva nepocítili. Takže ono je fajn, že aj toto v tej diskusii zaznieva. Bohužiaľ, už len z pohľadu poslucháča z verejnosti absolútne prevyšuje tá prvá zmieňovaná retorika, ktorá podľa mňa je základným takým tým kameňom úrazu, že sa na to máme tendenciu všetci pozerať takto. Keď to tak definujeme dlhodobo, tak máme tendenciu sa na to pozerať tak, že áno, veď robme to tak, aby to ľudia nepocítili. No a je dôležité pripomenúť, že to sa nedá, že potrebujeme škrtať, máme obrovský dlh, ako keď má domácnosť veľký dlh, tak jednoducho musí niekde ušetriť. Ja by som dal skôr iné prirovnanie. My sa správame ako domácnosť, ktorá ešte nestihla splatiť spotrebný úver za televízor, mm-hmm, a kupuje si novú koženú sedačku zase na spotrebný úver. A dohromady tá suma tých spotrebných úverov rastie, a to nie len nominálne kvôli inflácii, ale ona sa pohybuje okolo 60% HDP, a ak by sme týmto spôsobom hospodárili ďalej, tak ten dlh porastie ďalej. To sa samozrejme prejaví v tom, že budeme platiť obrovské sumy na úrokoch, ktoré nebudeme môcť dávať na veci, ktoré by ľudia mali pocítiť. Mm-hmm. A zároveň sa približujeme k tej hranici, keď si investori povedia, že tak táto krajina je stratená, tej budeme požičiavať iba za vysoké úroky, alebo im nepožičiame vôbec. Čím sa dostávame do tej negatívnej špirály? Áno. Tak už vieme a znova opakujeme, že jednoducho sa to nedá. Tak ako nemôže každý dostať všetku zdravotnú starostlivosť na svete zadarmo, hoci tiež by to bolo pekné. Takže kruté pomenovanie reality. Aj keď ono to vlastne nie je kruté, jednoducho 1 minus 1 nemôže byť plus 2. A pomer úsporných opatrení, škrtanie výdavkov versus nárastu príjmu štátu, tých primárne nových alebo zvýšených daní, je v tomto balíku ale 40-60. Takže naozaj väčšiu časť tvoria tie potenciálne nové dane. Argumenty, že Odorová úradnícka vláda odborníkov predstavila balík opatrení, ako konsolidovať verejné financie, a to v týchto dvoch oblastiach, tak, aby si z nich budúca vláda mohla povyberať podľa slov aktuálneho ministra financií tie, ktoré oni budú považovať za dobré. Takto sa to komunikuje. No a mňa tu zaujíma, nie je to veľmi nešťastné, až možno dokonca absurdné, postaviť celú túto otázku konsolidácie z pozície samotného autora, akože úradníkov, odborníkov, nie politikov, ktorí majú záujem na nejakej tej populistickej retorike. Takže už len z pohľadu tých autorov tak, že dopredu sa prispôsobuje očakávaniam vysoko pravdepodobnej budúcej ľavicovej vlády? Toto považujem za akoby filozofickú otázku toho balíka opatrení. Treba povedať, že tie výdavkové úspory by som v podstate skoro všetky podpísal. Uh-huh. Niekde by som bol určite prísnejší. A napríklad myslím, že na ministerstve kultúry sa tam hovorí o úspore 18 miliónov. Uh-huh. Aj tam by mohla byť tá úspora vyššia, pretože my by sme mali vlastne škrtnúť 10% výdavkov všade, ak by sme chceli ušetriť nejakých 5 miliard eur. A aj v iných sektoroch sa dajú nájsť aj iné úspory, o ktorých by sme mohli hovoriť, alebo by mohli byť prísnejšie, ale je to v zásade ako veľmi dobre spracované, a na slovenské pomery je to odvážny materiál, a treba povedať, že to je vďaka úradníckej vláde, ktorá si môže dovoliť nejakú nezávislosť v tom, že dokáže povedať, že poďme zrušiť rodičovský dôchodok unblock. Čo síce neviem, či bude možné, lebo ten je tam zadefinovaný, myslím, v ústavnou väčšinou, ale z tohto pohľadu je to dobré. Ale problematická je otázka zvyšovania daní. Pretože neexistujú neutrálne dane a neexistuje niečo ako spravodlivosť daní,
A to, že niektoré dane škodia viac a niektoré škodia menej, tak to je také vytvorený ekonomický záver na základe pozorovania mnohých iných krajín, ale to, čo sa na konci dňa počíta, tak je predovšetkým celkové daňové zaťaženie. A to na Slovensku za posledných 10 rokov len dane a odvody vzrástlo z 30% na 35%. Takže my, tá súčasná vláda má k dispozícii o mnoho viac peňazí, ako mala vláda pred 10 rokmi. Ano. A i napriek tomu skončí s obrovským deficitom. Je to hlavne kvôli plošným výdavkom. Áno, takže to nie sú investície, to asi treba tiež pripomenúť, že ten dlh nevznikol tým, že sme zainvestovali strašne do nejakých budúcich benefitov. Určite nie, nemôžeme sa pochváliť stovkami vysokorýchlostných tratí alebo nových diaľnic, stovkami kilometrov nových diaľnic. Veľa sa jednoducho minulo na platy verejných zamestnancov, ktoré výrazne odskočili od súkromného sektora, bez toho, aby sa analyzovalo, že či ten verejný sektor robí to, čo potrebujeme. To ja vždy spomínam ten príklad, keď ministerstvo financií bude teraz každý mesiac vyhodnocovať ceny potravín a v prípade, že vzrastú o trochu viacej, budú musieť navrhnúť nové opatrenia a túto robotu predsa robí štatistický úrad a akýkoľvek politik si to môže kedykoľvek pozrieť a môže si ich sám navrhnúť, ale my budeme na to zamestnávať vysokoškolsky vzdelaných ľudí, ale pridaná hodnota nula. A ďalšie zvyšovanie daní vyžaduje nejaký predpoklad. Aj keď niekto vytvára zoznam tých daňových opatrení, tak už má nejakú vlastnú predstavu o tom, ako by malo vyzerať daňová štruktúra. A to nie je celkom otázka na ekonómov, pretože daň znamená, že niekomu násilím beriete jeho majetok. Uh-huh. Je to morálna otázka a preto sa rieši politicky v prostredníctvom volieb, alebo politici nesú zodpovednosť za zvyšovanie daní a jednoducho úradník sa nemá ako rozhodnúť, že či zavedenie tretej sadzby dane z príjmu fyzických osôb je správne alebo nie je správne. Áno. On môže sa na to pozerať ako možnosť a ten úradník, keď to píše, to môže písať s tým, že má nejakú predstavu o tom, čo príde. Príde tá ľavicová vláda a on si môže povedať, že čo keď tá ľavicová vláda bude chcieť dať 40% tretiu sadzbu dane, tak ja tam dám 35%. Ale on to nevie. On to mohlo kľudne skončiť na 30% tretej sadzbe dane. Áno, to je to klasické, že kto určil, že 30 alebo 35. A to sa nedá nejakým spôsobom určiť. Dá sa akurát hovoriť o tom, že no, tak keby to bolo povedzme 28, tak tie dodatočné administratívne a účtovnícke náklady budú tak vysoké, že to ani za to nestojí. Ale fascinujúce je, že v tom istom dokumente je uvedené, že Česká republika má najvyššiu sadzbu zdanenia 23%, no ale my budeme mať 35, čo je aj tak nižšie ako v Poľsku, kde je najvyššia sadzba 36. Ale ako prosím, kde sme? Hej, ja chcem, aby kvalitný ľudský kapitál, vysoko postavený manažment nekončil v Česku. Ja chcem, aby končil na Slovensku. A to deklarujú dokonca všetci politici vo volebných programoch, ako chcú zabrániť odlivu mozgov a tak ďalej. A teraz vlastne tá úradnícka vláda, ktorú vedú autori dlhovej brzdy, dá akékoľvek ľavicovej vlády do ruky dokument, ktorý tá vláda bude môcť použiť. Pozrite sa, toto sú návrhy z dokumentu odborníkov, tak prečo by sme o tom mali diskutovať? To je jasné, proste zavedieme tu daň. A keď sa pozrieme na posledných 10 rokov do minulosti, ako politici prijímali opatrenia, aby znížili sociálne dávky, sociálne transfery, mzdy zamestnancov vo verejnej správe, počet zamestnancov vo verejnej správe, tak vidíme jeden neúspech za druhým. Dokonca aj v jednom z tých opatrení v tom odorovom balíčku sa to spomína, že ani digitalizácia nepriniesla úsporu v počte zamestnancov a napriek tomu, alebo dostatočne veľkú, i napriek tomu, že sme od toho všetci čakali tú úsporu. A koľko stála celá digitalizácia? A koľko stála? Ani sa nepodarilo znížiť tie pracovné miesta. Tak ja sa veľmi obávam toho, že nová vláda skočí práve po tých daňových opatreniach, ktoré sú podľa mňa zbytočne špecifické. Ja si myslím, že by úplne stačilo, keby tam bolo uvedené, že toto sú nepriame dane, ktoré by mali menej poškodzovať hospodársky rast, ale aj tak tam treba vždycky hovoriť to by. To vôbec nie je istota, že keď zvýšite ďalšie zdaňovanie nehnuteľností, takže
akým spôsobom to poškodí podnikateľov a výrobný priemysel. A zvyšovanie dividend a zavádzanie dane zo smrti, dane z dedičstva, tak to sú také horúce politické náboje, ktoré by napríklad pravicová vláda ako nemala vo svojom programe. Áno. Takže mne to nepríde ako nestranný technokratický návrh, ale obávam sa, že je v ňom prenesené aj nejaké srdiečko tých navrhovateľov, ktorí majú takúto predstavu o správnom zdaňovaní, ktoré je evidentne vyššie, ako je to, čo máme momentálne. Áno, a to sa opäť dostaneme k takému trochu filozofickému, že odkiaľ a pokiaľ je to ideológia, či si príliš ideologicky ty, keď to teraz komentuješ, alebo sú príliš ideologickí navrhovatelia, alebo potom až tá budúca vláda a tak ďalej. K tomu sa trošku ešte dostaneme. Teraz by som rada nadviazala ešte v súvislosti na tú navrhovanú 35% daň z príjmov fyzických osôb, čo si spomenula, teda určovať to percento tak nejako vlastne arbitrárne, že no podľa čoho? No, akože no podľa toho, koľko chce štát získať do svojej kasy. Akože to sa dostávame k úplnému základu, že z tohto to celé vychádza, nie? Ja dúfam, že sa to dozviem, kto je autorom toho čísla 35 a ako to číslo vzniklo. Zase nemôžem to ako za niekoho interpretovať, lebo ja neviem, ako vzniklo to číslo, ale mňa ako skutočne prekvapilo, lebo keby som si chcel predstaviť, že robím nejaký neutrálny návrh a máme 19 a máme 25, tak ako 35 by ma nenapadlo. Pretože tí, ktorí platia 25, tak tí nemajú strop na zdravotné odvody, tí z toho platia plných 14%, čiže oni už teraz výrazne viacej majú daňovo-odvodové zaťaženie ako priemerný človek. A preto si skôr myslím, že tých 35 proste tú ľavicovú vládu poteší. Jasné. Teraz nech si to ja trochu ešte upracem, možno to pomôže aj niekomu inému. Keď hovoríme o tej 35% dani, tak to je tá nejaká, že tretia daň, áno, akože áno, hovoríme o progresívnom zdaňovaní. Áno, áno, progresívnom zdaňovaní, to znamená, že tá prvá časť príjmu do nejakého 176 násobku životného minima je 19%, potom tá časť, ktorá je nad tým, bola doteraz zdaňovaná 25%, a teraz by tá hranica, mala by pribudnúť nová hranica 80 000 eur, od a príjmy nad 80 000 eur by mali byť zdaňované 35% sadzbou daní. A pripomeňme si, odkedy opäť máme progresívne zdanenie, lebo tie slávne reformy Dzurindové plus Sulíkové tejto vlády, Mikloš, tak oni zaviedli rovnú daň. Správne si pamätám? To je veľmi dobrá poznámka, pretože toto poukazuje to diabolské koliečko, v ktorom sa nachádzame, že niekedy v roku 2012 Kažimír navrhol v rámci tzv. Konsolidačných opatrení 25% sadzbu, tú zvýšenú sadzbu. Čiže my už sme raz jeden deficit hasili týmto spôsobom a tých daňových príjmov pribúdalo, štát vybral viacej na dania, ale i napriek tomu sme sa teraz dostali už bez covidu, síce s energetickou krízou, ale do rekordného deficitu. Ten deficit proste nemusel nastať, ale politici nejak fungujú tak, že... Prepáč, no ak hovoríme o aktuálnej situácii a niekto by argumentoval zlou situáciou celoekonomickou vo svete, tak ľahký argument je, že my máme zo všetkých krajín Európskej únie ten deficit najvyšší a presne všetky tak krajiny sú v tej situácii ako my. Áno, nemuseli sme vôbec takto skončiť. Ja som chcel povedať to, že dostávame sa do toho kolečka, že zvýšime jedny dane, pretože tvrdíme, že je tu konsolidácia. Potom príde 27 sociálnych balíčkov, navýšia sa výdavky, príde nejaká kríza a zrazu sa odhalí ten problém, pretože ten dočasný ekonomický rast, ktorý pomáhal tej minulej vláde, pretože my sme ešte v roku 2014 mali rekordnú nezamestnanosť a zrazu sa prilialo na trh 100 000 ľudí, ktorí začali platiť dane a odvody, a to naplnilo štátnu kasu a vtedy politici dostali pocit, teraz sa podelíme s občanmi o hospodársky rast. Môžeme míňať. Áno, áno, a teraz prídu tie balíčky a občania to pocítia a teraz príde zase nejaké ekonomické zaváhanie. Náš ekonomický rast je pomerne biedný, keď to poviem na rovinu. Je to problém celej Európskej únie, že je ten ekonomický rast biedný.
A to znamená, že nebudú reálne mzdy a respektíve nominálne mzdy budú rásť plus minus o infláciu, ale tá inflácia sa zase premieta do výdavkov v podobe valorizácie dávok a zvyšovanie platov. Takže oni sa nemôžu teraz spoliehať na to, že ekonomický rast to za nich zatiahne. To znamená, že vyššie dane a vyššie odvody budú tlačiť na znižovanie deficitu. To už bude fungovať o mnoho slabšie, ako to prebiehalo medzi rokmi 2014, 2017, 2018. No a pred 10 rokmi sme zavedli 25-ku, teraz zavedeme 35-ku, za 5 rokov príde ďalšia kríza, zavedeme 45-ku a keď budeme pri tej 95-ke, tak už budeme rozmýšľať, že veď už vlastne nemáme koho zdaniť. Hej, a jedného dňa zabehneme 12 minútovku za 6 minút, že? Ešte posledný raz nadviažem na to číslo 35. Takisto, ako predstavila teraz Odorová vláda ten balíček, tak tam ponúkli aj takú kalkulačku, kde si môžeš sám skúsiť naklikať rôzne tie opatrenia, vyskladať si taký vlastne svoj ozdravný mix, ak by si akože ty, ktokoľvek z nás, bol v moci nastaviť to, ako keby sme boli tým ministrom financií. Tu pripomenieme, že podobnú kalkulačku Ines vyrobil už v roku... No to bolo asi 2008, 2007... Voláme to Cena štátu, teda veľmi podobne. Nie, náš projekt voláme Supermarket, nakúp si svoj štát, kde si môže človek na portáli Cena štátu nakúpiť alebo nenakúpiť z celej plejady verejných výdavkov. Že nie je to limitované len na nejakých 100 opatrení, ale že je tam viacero rôznych výdavkov a môže človek týmto spôsobom rozhodnúť o tom, aké by bolo daňové zaťaženie. Ono je toto dobrý nápad a ja som rád, že s podobným nápadom prišlo aj ministerstvo financií, že si môžu ľudia uvedomiť, aká je váha toho súčasného problému. A že je to vlastne veľmi ťažké sa vyrovnať s tým deficitom, že, je to, že my žijeme fakt ako závislý alkoholik. To znie zle. No. No. Ale na druhú stranu tú kalkulačku si vyplňajú ľudia, ktorí nechcú byť znovu zvolení. A ten rozpočet musí zostaviť človek, ktorý chce byť znovu zvolený. No, to je taká premisa, ktorá sa prijíma, ale to tak nemusí byť. No, tak... Áno, každý chce byť znovu zvolený. No, s tým rátame. No. Áno. Vlastne neviem, koľko ľudí v tomto parlamente bolo aj v tom minulom. Koľko je ten percent? Nevieš na mňa? Neviem. Neviem, ale ako v zásade chce a uvidíme, že či tá nová vláda sa tým deficitom ako bude skutočne trápiť. No bude musieť, nie? Ale môže si povedať, že tak budem to riešiť za 2 roky, za 3 roky. Však Andrej Danko navrhol, že on by si požičal ďalších 10 miliard a išiel by na to cez investície a to by nám prinieslo ten super ekonomický rast, ktorým by sme neskôr mohli nádherne platiť svoje dlhy. No ja sa obávam, že práve z tej historickej skúsenosti, keď už má 16 rokov, takže my sme zažili vlastne jednu jedinú konsolidáciu na výdavkovej strane, keď sa vláda v roku 2010 snažila škrtať, ak nejakým škrtom došlo, ale potom to nevydržalo dlho. Ale takáto vláda zatiaľ nie je vo fronte, uvidíme, ako to dopadne, ale... Skúsenosť strany smeruje Kažimírov balíček zvyšovania daní a myslím si, že to je to, čo nás čaká, ak Smer bude zostavovať vládu. Keď hovoríme o tých dvoch kalkulačkách, ktoré sú veľmi podobné, teda jedna tá od ministerstva financií, veľmi podobná tá naša, tak keď sme to dnes pridávali aj na sociálne siete ako ďalšiu možnosť, aby sa o tom ľudia dozvedeli, že dá sa to skúsiť si vyklikať aj tam, aj tam, tak jeden komentár bol, že a čo je toto, akože chcete z toho robiť súťaž? Že chcete vy ako Ines hovoriť, že aha, aj my máme? No tak nie, že nie je to súťaž, že o čo ide tým, že hovoríme aj o tejto druhej kalkulačke? Tá naša kalkulačka je svojím spôsobom širšia a umožňuje znižovanie výdavkov, zatiaľ čo pri niektorých tých opatreniach je v tej kalkulačke len čiastočné zníženie. A my ten portál Cena štátu už skoro 15 rokov používame na vzdelávanie študentov, vysokoškolákov. Je to dostupné verejnosti. Niekedy aj odborníkov, nie? A niekedy aj odborníkov. Robíme prednášky aj pre rôzne skupiny. Tak
ľudí, ktorí sa potrebujú naučiť verejné financie. Školili sme budúcich ministrov financií, budúcich premiérov z verejných financií. A viac menej tá popularita, aktuálna popularita kalkulačky ministerstva financií nám môže poslúžiť ako dobrý kanál, ako dať verejnosti vedieť aj o našom projekte, ktorý je užitočný dlhodobo a není vytvorený účelovo len na konsolidáciu. Jasné, takže naopak, nie súťaž, ale aj potenciálna spolupráca. Áno, áno. Super. No, už si to spomenul, že z dlhodobého hľadiska pri predstavení takéhoto potenciálneho ozdravného plánu toho množstva potenciálnych krokov ide o pozitívny vývoj v prístupe k riešeniu takýchto problémov. Keď sme sa o tom aj ráno rozprávali, tak si hovoril, že no, Peter Kažimír ako minister financí by kedysi jednoducho zvýšil dane v podobnej situácii. No a dnes už je tu na stole aj množstvo iných opatrení, ktoré rovno ponúkajú aj znižovanie tých verejných výdavkov. A znamená to teda ten pozitívny trend, že tá odborná verejná diskusia sa posúva aspoň pomaly tým správnym smerom. A keď už vlastne celkom samozrejme uvažujeme nad tým, že pri konsolidácii musíme uvažovať aj o týchto druhých opatreniach. A takže smeruje to postupne, že vidíš v tom takýto trend, že môžeme očakávať, že do budúcnosti v tých verejných a odborných diskusiách sa toto bude zjavovať, alebo je to len vďaka tomu, že vláda premiéra Odora je úradnícka a majú teda väčší priestor, menej zviazané ruky a ak by sa stal ministrom financií napríklad Ladislav Kamenický zo Smeru, tak by to vyzeralo zase už úplne inač? No tu sa musíme zase pozrieť do histórie, pretože Ines vydal v roku 2012 takú krátku analýzku, štúdiu s názvom Dane ešte zvyšovať netreba a bola to reakcia vlastne na dokument, ktorý predstavil vtedy Odor s Horvátom a obsahoval aj zvyšovanie daní. Takže teraz sme si dali krásnu 10 ročnicu výročie, ano. Keď sa to opakuje. Horváth s Odorom zase predstavili dokument, ktorý kopíruje aj veci, ktoré pred 10 rokmi boli a my ich kritizujeme v podstate z tej istej pozície. Ale ako povedal by som, že pri tých výdavkoch sú teraz prísnejší a konkrétnejší a za to všetka česť a vďaka. Ano. Pretože sa tam objavili dokonca aj také detaily, ako je zníženie dotácie Matice slovenskej. Počkaj, to hneď bude kritika. No. Aj Romana Tabak sa ozve. Ale tá politická kultúra na Slovensku, slovenský volič nedopituje zodpovedného politika, zodpovedne hospodáriaceho. Slovenský, málo ktorý slovenský volič položí prvú otázku svojmu potenciálnemu poslancovi, chceš vyrovnaný rozpočet? Áno. A podľa toho vyzerá aj tá kultúra, že koľko mi dáš? Toto je dokument, ktorý vytvorila úradnícka vláda, ktorá si to mohla dovoliť, ale... A mohla si dovoliť ešte viac, nie? Keďže je úradnícka. Mohla. Mohla urobiť scenáre. On vlastne jeden scenár vznikol a to je trošku detail z inej kávy, že... Oni, vlastne vláda musí predstaviť vyrovnaný rozpočet kvôli pravidlám dlhovej brzdy. Ale tá nová všetci, budúca vláda, hej? Či to teraz už táto vláda? Súčasná má ako deadline do 15. oktobra musí predstaviť vyrovnaný rozpočet. Počkaj, a potom keď sa vymení vláda, na nich to ešte bude platiť tiež? Asi nie, že? Nová vláda si môže prijať akýkoľvek rozpočet. Akurát to musí stihnúť do konca decembra, aby sme neskončili v provizóriu. Čo by možno nebolo až také strašné pre tú novú vládu, ale kvôli tomu zostaveniu vyrovnaného rozpočtu, alebo ten rozpočet má byť vlastne postavený na makroekonomických prognozách. A ako som hovoril, my si vlastne tým deficitom umelo navyšujeme HDP, našu výkonnosť. A teraz ide o to, že kebyže mám zostaviť vyrovnaný rozpočet, tak to môžem urobiť dvomi spôsobmi. Alebo mnohými spôsobmi, ale tie dva jednoduché spôsoby sú také, že jeden je škrtnem všade 10% vo výdavkoch a potom zisťujem, že ako sa mi to prejaví vo výkonnosti ekonomiky, pretože škrtnem v dôchodkoch, dôchodcovia minú menej, škrtnem v platoch, verejní zamestnanci minú menej a podobne. Ale ministerstvo financií zvolilo taký spôsob, ktorý ma veľmi prekvapil. Oni si povedali, že tak ušetríme tých 6 miliárd alebo 7 miliárd na mzdách
prepustíme 100 000 ľudí z verejnej správy, čo by, čo je absurdné, pretože to by znamenalo kolaps verejnej správy. Hej? Že... Takže to oni už nemôžu stihnúť, kým dovládnu, hej? že bol by to kolaps a hlavne sa to nedá dosiahnuť, pretože minister nemôže prepustiť zamestnancov mestského úradu. Musí, nemá na to dosah. Nemá na to dosah. A ešte škrtali v investíciách, zásadne zoškrtali investície, takže oni pripravili tú makroekonomickú prognózu ako podklad na ten vyrovnaný rozpočet spôsobom, že aby to dopadlo čo najhoršie. A vyšlo im, že HDP klesne o 6%, čo je ako brutálna kríza a pôsobí to takým dojmom, že pre Boha tým škrtaním nemôžeme ísť, pretože nás to strašne poškodí. Aha, okej, okej. Ale rozpočtová rada robila tiež taký alternatívny prepočet a urobili to takým spôsobom, že im vyšlo pokles HDP o 2,9%. To hovoríme stále o obidvoch scenároch, ak sa snažíme cieliť na škrtacie prostriedky k zníženiu deficitu. A dosiahnutie vyrovnaného rozpočtu. Čo ale opäť, hej, vyrovnaný rozpočet je cieľ, ale aj v časoch veľkého hospodárskeho rastu a bývalých Ficových vlád, keď boli tie tzv. Tie dobré časy, tak ani vtedy sme nemali vyrovnaný rozpočet, nie? No, nikdy sme nemali vyrovnaný rozpočet. Takže je fajn, že ak sa snažíme zadeklarovať ako svoj cieľ vyrovnaný rozpočet, a povieme, že no, ale ak by sme mali dosiahnuť vyrovnaný rozpočet o 4 roky, znamenalo by to také radikálne škrtanie, že touto cestou radšej nechoďme. Tak sa pýtam, že či nie je rozumné dívať sa na to tak, že veď jasné, do 4 rokov nie je realistické dosiahnuť vyrovnaný rozpočet a teda môžeme ísť cestou škrtania, akorát, že to ten vyrovnaný rozpočet dosiahneme neskôr. Myslím si, že takto nejak tá stratégia bude, že v zásade vyrovnaný rozpočet je taká prirodzená potreba alebo požiadavka bežného občana, ktorý si pod vyrovnaným rozpočtom predstavuje nejaké zodpovedné hospodárenie. Nás zaujíma, alebo by mala zaujímať aj dlhodobá udržateľnosť tých verejných financií. A keď sa na to pozrieme cez dlhodobú udržateľnosť, tak nám rozhodne nestačí vyrovnaný rozpočet. My sa potrebujeme z toho 60% dlhu HDP dostať na nejakých 40 alebo ešte nižšie, aby sme mali priestor na vytváranie deficitu, keď Husákové deti budú na dôchodku. Čiže pre nás vlastne ani vyrovnaný rozpočet nie je dosť. My by sme mali mať teraz prebytok, alebo čo najskôr by sme sa mali dostať do prebytkov, ale to je taká racionálna, ekonomická, analytická požiadavka. Sme na politickom trhu a ten politik o to nemá záujem. Môže uvažovať takým spôsobom, že konsolidácia na strane výdavkov o 1,5% je niečo, čo prežijem, a konsolidácia o 3% je niečo, kde ma politici zožerú a čakajú ma predčasné voľby. Teda neprežijem do ďalšieho obdobia volebného. Čiže ono to je, rozhodne to nie je jednoduchá situácia a rozhodne to nie je tak, že teraz ten politik môže prísť a povedať, že tu naškrtám a tu nazmrazujem mzdy a tu naprepušťam. Alebo tu som vyťahol zo svojho trezora, dávam vám ľudia zo svojho. Dobre, celý balík, ktorý bol predstavený, je v hodnote až 7% HDP, čo teda predstavuje už spomínaných viackrát 10 miliard eur. Pripomeňme si, aký veľký objem financií je potrebné ušetriť, ak chceme znížiť ten štátny deficit a tiež spolu s tým aj dlh na nejakú tú nevyhnutnú úroveň. Už si sa toho dotkol, rozprávali sme o tom vyrovnanom rozpočte. V tej aktuálnej situácii, aby to bolo to nevyhnutné minimum, čo potrebujeme dosiahnuť v najbližších rokoch. Koľko to je? Tam ministerstvo hovorí o tom, že minimálne 6 miliard v nasledujúcich 4 rokoch treba skrátiť a celé to portfólio nastavili tak, že je tam priestor až na tých 10 miliard. Dá sa nejakými výpočtami dopracovať k tomu, že keby som to rozložil takto, to znamená, že v prvom roku dám úspory 3 miliardy, v druhom roku pridám ďalšie 2 miliardy, takže už som, ale musia to byť trvalé úspory, tak som na 5 miliardách a potom pridám miliardu, tak sa dostanem na 6 miliard. 3, 2, 1 napríklad by sa to dalo rozložiť. Nejaký optimálny vzorec na to nie je a ja mám pocit, že to politikum v tej veci bude tak výrazné, že
to bude politické rozhodnutie, akým tempom sa bude konsolidovať. A môže to byť postavené na tom tak, že alebo ja by som očakával tak niečo v zmysle, že prvý rok dôjde aj k nejakým škrtom, ale dve tretiny bude na zvyšovaní daní, pretože tie škrty sa môžu prejaviť až neskôr. Pokiaľ neškrtneš rodičovský dôchodok, ale to si myslím, že na to nebude mať odvahu. Ale taký návrh tam je, že? Je tam ten návrh, áno, áno. Ale dane sa schváľujú o mnoho ľahšie. Áno. A osobne napríklad aj ten návrh na zvýšenie DPH o 2%, tak vnímam tak, že to by ľavicová vláda svojim voličom nikdy neurobila. A že ten návrh je vyslovene taký... úradníci navrhli, odborníci navrhli 2%, ale my vám ju zvýšime iba o 1%. A že dobre tým, sa to bude predávať. Áno, áno, pomôže to. Ale tých úsporných opatrení tam bude málo a skôr také, že zmrazíme rast výdavkov, ako že by sme rušili výdavky. Keď to bude na úrovni 1-1,5% HDP v budúcom roku, 24, tak si myslím, že to bude v podstate pozitívne prekvapenie oproti tomu, o čom sme sa bavili v predvolebnej kampani, keď politici vraveli, že 0,5% HDP bude stačiť. Áno, áno, čo vieme teda, že nebude. Hej, no a s blížiacimi sa ďalšími voľbami v rámci toho tzv. Volebného cyklu, tak vieme, že radikálne klesá chuť politikov niečo racionálnejšie riešiť, pretože sa blížia tie nové voľby. A oni uvažujú aj takým spôsobom, že a čo keď bude za 3 roky lepšie, tak prečo ja budem teraz taký prísny? A potom si kladú také otázky. A pozrite sa, aké je zadlžené Francúzsko. Tak ako prečo by som ja mal tak extrémne konsolidovať? To je zase ten klasický argument, že niekde je ešte horšie, tak akože my sa vlastne tešme a nemusíme nič robiť. No, veľmi nesprávne uvažovanie. Pri takýchto podobných reakciách, tak na to práve nadväzuje moja ďalšia otázka, že v reakcii aj na komentár Inesu na túto tému, teda keď hovoríme o tom, že je dôležité sústrediť sa na znižovanie výdavkov, tak viacero takýchto podobných kritik zaznelo typu, že toto zhodnotenie, teda to zhodnotenie zo strany Ines, je ideologické, libertariánske a nevieme pripustiť nič iné ako to, čo pasuje do rakúskej školy ekonomie. No, vysvetli prosím ťa, že prečo toto hodnotenie nepovažujeme za ideologické, ale v úvodzovkách iba realistické? Na jednu stranu, ako som povedal, naša slovenská historická skúsenosť so škrtaním výdavkov je veľmi slabá alebo nulová. A to nás privádza k tomu, že nová vláda si bude vyberať hlavne na strane zvyšovania daní. Ale na druhú stranu, my si myslíme, že také tie hlboké problémy spoločenskej chudoby a solidarity sú už dávno obsiahnuté vo verejných výdavkoch. A s každým dodatočným eurom, ktoré štát míňa, klesá užitočnosť a efektivita tohto eura. Pretože to euro už nerieši problémy, s ktorými si nevie poradiť občan. A my máme aj ten pohľad, že koľkokrát, aj keď občan to nerieši úplne efektívne, tak tá sloboda na tom trhu, kde vznikajú možnosti riešení, že či sa to rieši takouto organizáciou, takouto službou, tak už len ten samotný vznik alternatívnych riešení je hodnotný a preto si myslíme, že by nemalo dochádzať k ďalšiemu zvyšovaniu daňového odvodového zaťaženia, skôr k jeho znižovaniu. Takže ten náš ideologický pohľad tam je v tom hodnotení, ale za problém považujem to, keď niekto neodhalí ten svoj ideologický pohľad. A to je vlastne problém tohto balíka, že on je prezentovaný ako neutrálny úradnícky materiál, ale tam sú formulácie o znižovaní majetkovej nerovnosti bez toho argumentu, či ju máme vysokú alebo nízku. O zvyšovaní solidarity bez toho, aby sme sa bavili o tom, či ju máme vysokú alebo nízku. Takže tam sú proste nejaké vnútorné predpoklady, očakávania, ako má ten daňový systém vyzerať, ako som už spomínal, a je to do toho premietnuté. Že tie daňové návrhy by sa tam neocitli, keby ten človek tie vnútorné predpoklady nemal. To trochu znie, ako keby to tam nebolo dostatočne zdôvodnené štatistikami, číslami, že to není dostatočne prerátané, lebo tých prepočtov vieme, že tam je naozaj veľa a kvalitne vypracovaných. No ale práve pri tých daniach je to problém.
Uh-huh. Pretože oni sa opierajú o tie morálne súdy. Ako že, vysoká majetková... Že si stanovíme tú východzujú nejakú áno, pozíciu, áno, hej? Áno. Akože vysoká majetková nerovnosť alebo vysoká príjmová nerovnosť je niečo, čo nemá ako objektívny ukazovateľ. Uh-huh. Že my nevieme, čo je vysoká. Tam je strašne veľa vecí, ktoré vstupujú do hry. Áno, my vieme povedať, že je väčšia alebo menšia v porovnaní s... Áno. Ale určiť, čo je vysoká alebo už príliš vysoká, tak to je to, o čom hovoríš, že to nevieme určiť na základe ničoho. A to si vlastne človek určuje na základe nejakého vlastného systému hodnôt a predstaví. Povedzme tá ideológia, hej? Áno, spravodlivé okay. spoločnosti. A vlastne v tom dokumente a v tom zdôvodnení aj niektoré tie zelené dane, napríklad to zdaňovanie priamých materiálov, tak to je vyslovene taký príklad toho, že... Čo sú to priame materiály? Ťažba surovín, priamých surovín. Mm-hmm. Že podporme tým recykláciu a namiesto ťažby nových vecí, ako využívame druhé veci, tak to opäť smeruje k tomu, že k takej tej predstave, že cirkulárna ekonomika je tá správna. Mm-hmm. Že už tam je nejaká predpojatosť. Mm-hmm. A celú takúto tému nejakých alternatívnych spôsobov cirkulárnej ekonomiky určite môžeme niekedy na budúce rozobrať, lebo už ma tak akože naplo, že idem sa pýtať, ale zostaneme pri tejto dnešnej téme. Už si ich práve teraz povymenúval viacero. Je ešte nejaké z tých opatrení, ktoré ťa tak najviac zaujali, alebo ich možno považuješ až za tie také najmenej šťastné, alebo dokonca naozaj také najnešťastnejšie? Ak si spomenul tie hlavné, čo si chcel už v priebehu toho rozhovoru, tak môžeme preskočiť na záver. A ak by si ešte rád niečo vyzdvihol, tak teraz je ten priestor. Spomenuli sme všetko dôležité, také hlavné. Dobre, no a na záver mám takú trochu filozofickú otázku, ale myslím si, že môže byť zaujímavá, tým už skončíme, že pri tejto celej úvahe, aj keď ja som si chystala tieto otázky, tak ma to dovedlo k tomu, že aha, však vlastne prečo vôbec platíme nejaké dane? No však preto, aby mal štát z čoho zabezpečovať svoj chod, služby občanom. Akože my potrebujeme nejaký funkčný štát, lepšie zatiaľ fungovať nevieme. Minimálne, čo podpíšem hneď je, že chcem, aby fungovala nejaká justícia, právny štát. Tak potrebujeme na to nejaké zdroje. OK. No a teraz otázka je, že koľko tých služieb od štátu chceme a ideme odpovedať vlastne na tie arbitrárne stanovené čísla, čo sme ich spomínali, že tak dáme si 30%, 35%. No všetko to závisí od toho, koľko veľa chceme ako štát zabezpečovať občanom. No a tu sa dostávame k tomu kameňu úrazu, nie, že to môže byť od tej krajnej ľavice, že zabezpečíme všetko zadarmo až po ponožky, až po nejakú úplnú anarchiu, že ja nechcem od štátu nič a dajte mi všetci pokoj. No a keď hovoríme o nových daniach, vie to znieť tak až komicky, že tam sa objaví aj tá, že daň z cukru, ktorú napríklad tiež komentátor denníka N naposledy v diskusii, tiež ma to prekvapilo, zhodnotil, že no nikto ste vo svojich volebných programoch nenavrhli daň z cukru. A ja by som ju napríklad ocenil, ja príliš pijem sladké. Takže naozaj sa to dostáva až do takýchto rozmerov a mne to pripomenulo dokonca tie klasické rozprávky, kde je kráľ, ktorý je nenásytný a posiela tam tých svojich vyberačov, tých drábov a vyberá najprv, že daň z komína, potom daň z okna, daň z dobytka, až to prejde do takej tej rozprávkovej absurdity, že a už sa začne platiť aj daň zo vzduchu. Že je to prehnané takýto pohľad na to, že ako to ty vnímaš? Lebo mne sa zdá, že naozaj už sa tu snažíme fiktívne vymýšľať, že čo všetko by sa ešte dalo zdaniť. Existuje veľa bizarných daní, ale existuje niečo asi ako znesiteľný strop zdanenia. Jednoducho daňoví poplatníci, masa daňových daňoví poplatkov, ja myslíš? alebo daňovníci v istom momente povedia nie a začnú utekať, začnú skrývať príjmy, rozširujú, začnú sa vyhýbať tomu vysokému zdaneniu, ktoré považujú za príliš vysoké a vidíme, že napríklad v škandinávskych krajinách došlo k obratu. Oni smerovali napríklad Švédsko no. k pomerne vysokému zdaneniu. Typicky nakoniec... také hej, ľavicové, aj. Kde sa uvádzalo za príklad, že aha, tu krásne funguje aj. Socialistický štát. Ale prejavilo sa to v znížení hospodárskej výkonnosti. Tá krajina zaostávala, prijali vlastne pravicové reformy, mnohé pravicové reformy. Ako dávno? Zhruba. A to prebiehalo posledných 15 rokov. Uh-huh. Nakoniec tie dane znížili. Takže ako k tým významným daniam, alebo takto, akože daňou zo vzduchu a daňou z dlhých rukávov na košeli štát veľa nevyberie. Uh-huh. Štát proste,
on už vymyslel tú univerzálnu daň, ktorú vyberie strašne veľa. Tá sa volá daň z pridanej hodnoty. Ano. To je proste geniálny daňový vynález. Vďačíme zaň komu? Francúzom. ktorý zabezpečil to, že štát má pokrytých 20% príjmov. Prepač, keď už sme pri tom, ten fun fact, vieš, že kedy to vzniklo? Ako dávno v minulosti? Myslím si, že v prvej polovici 20. storočia s tým začali Francúzi. Okay. A predtým bola niečo ako daň z obratu, uh-huh. A potom Francúzi prišli, že keď to nasadíme na pridanú hodnotu, tak vyberieme viacej, ako keď vyberáme iba daň z obratu. Uh-huh. Takže... Pritom by sa to mohlo volať, že daň zo všetkých vecí, nie? Aká pridaná hodnota? No, dobre. No, takže máme napríklad daň z poistenia, čo považujem za bizarnú, absurdnú vec. Ktorá... Poistenia čoho? Čohokoľvek. Ako vlastne majetkové poistenie. Uh-huh. Je to predovšetkým majetkové poistenie. Že keď si poistím dom, hej? Ale daň z darovania, daň z dedičstva, to sú všetko také progresívne nápady, ktoré na Slovensku, ktoré má najnižšie finančné úspory na obyvateľa, má najvyššiu príjmovú rovnosť medzi krajinami EÚ alebo jednu z najvyšších, tak sú takým prejavom toho, že chceme to tu mať bez ohľadu na to, že na tom skoro nič nevyberieme. Ale myslíme si, že spravodlivá spoločnosť je taká, ktorá zdaňuje dedičstvo aj darovanie. Spravodlivá spoločnosť je taká, kde nikto nič nemá, hej. Ja neodolám, ešte jeden taký bizarný... Chceš ešte niečo doplniť? Mhm. Tak poslednú takú bizarnosť, lebo ako si spomínal to zdanenie rôznych vecí, tak teda také tie absurdné dane, tak nedávno som bola svedkom také diskusie, že sa rozprávali dvaja kamaráti, ktorí akože vymýšľali nejaký svoj biznis, že vlastne v baroch, keď ľudia tam chodia na záchod, tak akože veľa sa tam pije alkohol a v tom moči teda je ešte dosť vysoký zostatok alkoholu a že oni by si urobili ten biznis plán, že trošku by to bolo také akože nechutné, ale však vlastne keď môže fungovať aj nejaká akože kanalizačná služba, presne, tak akože prečo nie, že možno by sa to dalo vydestilovať a vlastne by si získal späť ten alkohol. No a potom prišli až k úvahe, že fíha, a myslíš, že by nás zdanili znova, že sme vyrobili alkohol z alkoholu? Takže asi hej. No, pretože daň sa platí pri uvedení na trh. Nikto sa nepýta na pôvod. Tak uvidíme, či tento biznis plán sa im podarí. Ty si niekedy túžil stať sa ministrom financií, aby si toto mohol riešiť? Nie, pretože za prvé ma baví a naplňa práca, ktorú robím v Inese a myslím si, že je potrebná. A za druhé, za tie roky Inesu vidím, že ľuďom vo funkciách sa zmení pohľad na svet. Tá funkcia ovplyvňuje, či sa to niekomu páči alebo nie. Sme radi, že ste si na svojich 50 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.